polovici novembra k nám dorazil prvý sneh a na Bardejovské námestie aj 10-metrový vianočný stromček. Dobrý večer, sledujete piatkové vydanie správ. Štvrtkové 19. mimoriadne rokovanie mestského zastupiteľstva prinieslo i konštruktívne návrhy. Súčasťou 10-bodového programu bolo aj zvýšenie poplatku za komunálny odpad. Predstavíme vám aj nový erb mestskej časti Bardejovská Nová Ves. A keďže zima sa prihlásila o slovo už v polovici novembra, tak v ďalšej reportáži sa pozrieme aj na pripravenosť mesta na zimné obdobie. Dnešné správy uzatvorí športová informácia z majstrovstiev Európy v kickboxe. Ako sa darilo Bardejovčanom, sa dozviete v nasledujúcich minútach. V piatok 15. novembra dorazil prvý sneh tohtoročnej sezóny. Prvé snehové vločky v Bardejove so sebou priniesli aj vianočný strom na Radničné námestie. Situácia tu pri osadzovaní prebehla veľmi dobre, veľmi hladko. Chlapi sú zvyknutí a naučení na túto prácu a dokresľuje to už začínajúcu vianočnú atmosféru s krásnymi vločkami. Ajde kamera, klapka na ostru! Strom je to smrek pichľavý, ľudovo nazývané strieborná jedlička. Je vysoký 10 metrov, trošku nižší oproti ostatným, jak sme boli zvyknutí, ale o to je, si myslím, že krajší, sumernejší. Pracovníci mestského podniku BAPOS v súčinnosti s mestskou a štátnou políciou priviezli symbol Vianoc z moliterky. Tohtoročný stromček je z ulice Martina Benku od pána Somirdaka. Rastol na súkromnom pozemku 35 rokov. Už začínal byť nebezpečný, tak preto ho majiteľ venoval, za čo mu touto cestou chceme veľmi pekne poďakovať. Vianočný stromček tradične rozsvieti Mikuláš spolu s deťmi počas slávnostného programu 5. decembra. Konštruktívna debata na 19. mimoriadnom rokovaní poslancov mestského zastupiteľstva v Bardejove, ktoré sa konalo vo štvrtok, sa podpísala pod jeho pokojný priebeh. Rokovanie otvorila a viedla viceprimátorka Eva Hudáková. Z 25 poslancov bolo prítomných 24. Po prerokovaní procedurálnych náležitostí a schválení predloženého programu sa poslanci hneď v úvode venovali všeobecne záväznému nariadeniu o miestnych daniach, ktoré uviedol vedúci oddelenia daní a poplatkov. Ako zdôraznil, cieľom navrhovanej úpravy sadzieb miestnych daní je zvyšovanie podielu vlastných príjmov na celkových príjmoch mesta s dôrazom na hľadanie rozumného kompromisu medzi potrebami mesta a peňaženkami obyvateľov. Navrhujeme plošné zvýšenie sadzieb u všetkých miestnych daní. Z hľadiska príjmov najdôležitejšiu sú daň z nehnuteľnosti, daň za ubytovanie. Daň za psa, je to v podstate viac menej taká kozmetická úprava. Finančná komisia na svojom zasadnutí predmetný materiál prerokovala a odporúča ho poslancom mestského zastupiteľstva schváliť. V pokojnej rozprave poslanci vyjadrovali svoje postoje k predloženému návrhu. Pri zvyšovaní dane sme zvolili veľmi citlivý prístup. Nám všetkým je ľúto, že budeme musieť za toto zdvihnúť ruku. My sme trvali na tom, aby sme znížili napríklad počet úradníkov vo verejnej a štátnej správe. Ja mám problém zahlasovať za zvyšovanie daní. Bardejovská Nová Ves platí, čo sa týka daní, dosť veľa. Ten graf sú ale nie peniaze, že ľudia zaplatia v meste, to sú peniaze z EÚ. Mal by sa nájsť možno kľúč, ktorý by lepšie pomohol aj občanom mesta, ktorí žijú možno na periférie, cítiť, že sú súčasťou tohto mesta. My nedvíhame dane a poplatky z toho dôvodu, aby sme robili niečo nové, nové ihriska, nové chodníky. Tie poplatky sa dvíhajú z dôvodu, aby v podstate mesto malo z čoho žiť. Chcem sa konkrétne spýtať na výdavky mestského úradu, aké konkrétne opatrenia teraz ste urobili alebo teda chystáte do budúcna, aby ste znížili svoje výdavky. Určite máme to pripravené veci aj z hľadiska znižovania svojich výdavkov. Po viac ako polhodinovej rozprave poslanci trojpetinovou väčšinou hlasov návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach schválili. Ďalší návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady nebol v porovnaní s rokom 2024 upravovaný. Ako uviedol vedúci oddelenia daní a poplatkov, občan platí za konkrétnu poskytnutú službu mestom Bardejov prostredníctvom poverenej organizácie Ekobard. Priestor na rozpravu využili viacerí poslanci. Ja dnes vyzývam mesto Bardejov,
aby urobilo čosi pre obyvateľov. Ideme si pýtať viacej peňazí, urobme lepšiu službu. Aby každá rodina vedela, koľko odpadu vyprodukovala a na záver, aby podľa toho zaplatila. Koľko sme ušetrili na tom zníženie frekvencie vývozu odpadu? Druhá otázka moja smeruje k tomu, dokedy máme zmluvu. Viac ako 100 tisíc sa ušetrilo. Do 31.12.2026 máme garantovanú tú vynikajúcu cenu za uloženie 1 tony odpadu. Mali sme šťastie, že sadzba je pre nás 15 eur za tonu a nie 70. Včera zasadala vláda a v súvislosti s odpadovým hospodárstvom zmenila sadzby poplatku za uloženie komunálneho odpadu. My sme včerajším rozhodnutím ušetrili 500 000. My musíme zreformovať náš odpadový systém. Myslím si, že základný problém spočíva v tom, že my sme občanom dlho nehovorili realitu, ktorá je. To znamená, že za ten odpad, ktorý vyprodukujú, musia zaplatiť toľko a toľko, pretože zo strany mesta dochádzalo vlastne k sanovaniu tejto čiastky. Minulý rok sme prijali vlastne VZN-ko, ktoré hovorí o tom, že pri domoch rodinných bude ten vývoz odpadu vlastne v polovičnej frekvencii, čiže každé 2 týždne. No a samozrejme zároveň sme chceli zvyšovať množstvo odpadu, čo podľa môjho názoru nie je úplne správne. Do debaty v súvislosti s odpadom a otázkou nad motiváciou separovať sa zapojil aj občan mesta. Že keď sa občanovi vyjde v ústretí, že zvýšime poplatok, ale dáme aj tú väčšiu frekvenciu, tak naopak, nemusí to spôsobiť to, že občan to začne zneužívať, ale urobí to k nemu vzťah, že aha, tak mesto urobilo nejaký ústupok k nemu, tak aj ja to môžu začnem brať vážnejšie. Ak je tu taká požiadavka, to bol aj môj návrh, vrátiť sa k pôvodnej frekvencii, ktorú sme minulý rok prijali, teda znížili sme frekvenciu najmä pri rodinných domoch, tak 12.12. sa k tomu vrátime a opätovne tento problém rozdiskutujeme. Predložený návrh, a teda aj zvýšenie ročného poplatku za komunálny odpad na 60 eur za osobu u právnických osôb o 30%, poslanci trojpetinovou väčšinou hlasov schválili s tým, že v decembri sa to VZN-ko ohľadom vývozu odpadu nastaví tak, ako bolo v predchádzajúcom období, každý týždeň a v budúcnosti možno sa budeme baviť aj o iných variantách. Toto zastupiteľstvo bolo kľúčové. Išli sme skutočne na takej vyslovene by sa dalo povedať na minimálnej úrovni, aby to ľudí neohrozilo, ale aby aspoň čiastočne nám vykrylo niektoré príjmy v rámci rozpočtu. Samozrejme, že nám pomohla novelizácia zákona týkajúca sa MBU odpadu, že tento sa bude realizovať až od 1.1.2027. Po viac ako 2 hodinách schválením posledného bodu zmien a doplnkov územnoplánovacej dokumentácie mesta bolo rokovanie poslancov ukončené. Uznesenia, ktoré sme tu prijali. Zimná údržba v Bardiove začína dnešným dňom 15. novembra a potrvá do marca budúceho roka. Odstraňovanie snehu i posyp vozoviek bude na mestských komunikáciách zabezpečovať 67 pracovníkov, z toho 31 je určených na ručný posyp. K dispozícii bude 15 mechanizmov, z toho bude po jednom mechanizme prakticky budú vypomáhať ručnému čisteniu, čiže je tam jeden taký malotraktor, potom tam máme jeden minipasový nakladač s pluhom a jednu motorizovanú posádku, ktorá bude taktiež vykonávať ručný posyp. Prvé zásoby posypového materiálu má mestský podnik už uskladnené. Už máme aj skladom pripravených 550 tón kameniva a 270 tón soli. Tú sol budeme ešte potom priebežne doplňať podľa vývoja klimatických podmienok, tam si to vieme objednať a pripraviť, ale na tie začiatočné a prvotné výjazdy sme zabezpečení a pripravení. Je to viac alebo menej ako pred rokom? Je to plus minus to isté ako minulý rok. Počas 5 mesiacov majú obyvatelia mesta k dispozícii dispečerskú službu na uvedených telefónnych číslach. K dispozícii bude 24-hodinový dispečing 7 dní v týždni, ktorý bude prakticky vládať dispečer, ktorý bude sedieť v sídle podniku, čiže na Štefaníkovej ulici. Ten bude prijímať hovory a následne vyhodnocovať a vysielať operatívne potom pracovníkov na výkon určený
ktorý majú. Zimná údržba na cestách a chodníkoch do veľkej miery závisí aj od toho, ako v meste a na sídliskách parkujeme. Upozorniť by som chcel hlavne obyvateľov a poprosiť ich, či už na sídlisku Vimbark, Družba, Moliterka, Počíbeňov horou, na Mihaľove smerom dole ku kostolu a v iných častiach mesta, aby tie vozidla neparkovali na tých cestách, na tých chodníkoch, lebo potom z toho dôvodu nie je možné vykonať tú zimnú údržbu dostatočne a potom môže dojsť k nejakým situáciám, kde tí ľudia samozrejme nebudú spokojní, no ale nebude to bohužiaľ našou vinou, hej, keď nám tie vozidla budú zavádzať na tej ceste, na tom chodníku, tak tá zimná údržba na tom mieste nebude môcť byť vykonaná v plnom rozsahu. Mestská časť Bardejová, Bardejovská Nová Ves má opäť vlastný erb. Slávnostné odhalenie erbu sa konalo počas víkendu v sobotu 9. novembra v multifunkčnom komplexe v Bardejovskej Novej Vsi. Išlo o významnú udalosť, až takmer historickú, kedy sa Bardejovská Nová Ves znovu dostala k svojmu pôvodnému erbu, ktorý bol niekoľko desiatok rokov stratený. Bolo to najmä kvôli tomu, že my sme používali mestský erb ako súčasť mesta Bardejov, ale vždy sme vedeli, že niekde musí byť aj ten historický erb. Bardejovská Nová Ves bola pôvodne samostatnou obcou. V 1971. bola pričlenená k okresnému mestu Bardejov a týmto definitívne stratila aj možnosť používať vlastné symboly. Približne viac ako 600 rokov sme fungovali samostatne. Mali sme svoje vlastné symboly, hej? A tie symboly po tom roku zanikli a napadla mi taká myšlienka, že mohli by sme to nejakým spôsobom vlastne oživiť a keď prídeme na to, že čo tu bolo v tej Bardejovskej Novej Vsi a heraldici sa k tomu akože dobre vyjadria, tak by sme mohli prinavrátiť Bardejovskej Novej Vsi naspäť tú symboliku, ktorú si myslím, že jej ako patrí. Autormi tohto erbu, tohto obnoveného erbu sú manželia Glejtejkovci a následne to vydiskutovali aj s ministerstvom vnútra, ktoré dalo súhlas s takýmto erbom. Nový erb vychádza z historického pečatidla z roku 1787. Vychádza z otlačku pečatidla, teda fotografie, ktorá bola nájdená v Budapešti. A vlastne vieme, myslím, že v rovnakom dokumente sa nachádza aj Dlhá Luka. Dlhá Luka svoj erb dlho používala. Ten erb Dlhej Luky bude teraz aktualizovaný, keďže heraldici sa znovu naň pozerali a presne určili. Možno taká zaujímavá informácia je, že čo má Bardejovská Nová Ves aj Dlhá Luka, to je vlajka mestskej časti. Tu vytvorili úplne od základu heraldici na základe erbov. Čo je zaujímavé, že myslím, že ako prvá na Slovensku bude mať časť mestskej vlajky a časť vlastnej vlajky. Tie erby mestských častí boli zaplatené z rozpočtu mesta. My sme to doplňali dodatočne do rozpočtu, čo ďakujem aj všetkým poslancom, že to schválili. Jeden taký erb stojí 350 eur. Erbu dominuje žltá kopulovitá murovaná stavba, symbolizujúca sklársku pec, ktorá odkazuje na sklársku tradíciu obce. Na tom erbe sa nachádza v podstate piecka. Je to popísané ako, že je to nejaká budova, ktorá má čierny otvor, hej, čo vlastne symbolizuje nejakú sklársku pec a je na pažití a v podstate v pozadí je ako keby obloha. Chceme, aby si našiel reprezentatívne miesto v centre Bardejovskej Novej Vsi a aby ho videli nielen domáci, ale aj všetci, ktorí budú obcov prechádzať. Slovenský kickbox zažíva mimoriadne úspešný rok nielen na seniorskej, ale aj na úrovni veteránov. Potvrdili to aj výsledky dvoch veteránov z Bardejova, Silvie Revilákovej a Vladimíra Dudinského, ktorí si z európskeho šampionátu v kickboxe odniesli bronzové umiestnenia. Kde bolo 41 štátov, približne 900 súťažiacich. Ja som súťažil v kategórii kick light a light, mal som dva zápasy, jeden voľný los.
A na ceste do finále som prehral s Portugalčanom o jeden bod, nad ktorým som pred rokom vyhral 3-0. Výkon skúseného 45-ročného Vladimíra Dudinského bol v Grécku poznačený chorobou. Na majstrovstvách Európy štartoval vo váhe do 63 kg. Dá sa povedať, že som zapasil s paralénom, ale nie je to výhovorka. Nakoplo ma to a idem ďalej. Určite chcem ďalej reprezentovať mesto Bardejov, ale aj Slovensko. Čiže na ďalší rok ma čaká svetový pohár Taliansko, tak svetový pohár Budapeš a potom, keď sa zoženiu sponzori, tak verím tomu, že na majstrovstvách sveta v Abu Dhabi lepšie dopadne. Silvia Reviláková sa predstavila v dvoch kategóriách, a to Kick Light a Light Contact vo váhe 55 kg. V oboch obhájila bronz pred 2 rokov z Turecka. Momentálne sa sústredí na budúcoročné majstrovstvá sveta, ktorých dejiskom bude v marci Taliansko. V nedeľu 17. novembra, kedy si pripomíname Deň boja za slobodu a demokraciu, pozýva komunitná nadácia Bardejov a ďalší spoluorganizátori na spomienkové stretnutie pri príležitosti 35. výročia Nežnej revolúcie. Uskutoční sa na Radničnom námestí o 16. hodine. Prežite pekný zvyšok piatkového večera. Dovidenia. Uplynulý piatok popoludní 8. novembra navštívil magistrát mesta Bardejov Nigel Marcus Baker, veľvyslanec Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska na Slovensku. Spoločne diskutovali na rôzne témy. Hovorili sme o Ukrajine a tie možnosti, ktoré tá rekonštrukcia Ukrajina bude dať. Celé východné Slovensko má tie obrovský ekonomický potenciál s rekonstrukciou Ukrajiny a s tou možnosťou ukrajinského členstva v Európskej únie. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité. Hovorili sme jasne o turizmus. Fakt je, že veľa Britov prídu cez Popradské letisko a Košické letisko. Bardejov je presne medzi tými. To by bolo pekné prilákať viac britským turistom tu do Bardejové. A to je ako historické konexie cez kúpele. Britský veľvyslanec spolu s primátorom a viceprimátormi sa rozprávali o našom kráľovskom meste Bardejov, ktoré je na zozname Svetového prírodného a kultúrneho dedičstva UNESCO. Byť na zozname UNESCO je veľký čest, ale tiež veľká zodpovednosť pre všetky. Vaše námestie je úplne fantastické. Tiež mal som možnosť navštíviť ako druhá časť, ktorá je ten suburbanium židovské. No, ja si myslím, že je úplne nádherné a je bolo ako veľmi pekné ako adícia, no, extra vec pre turistov. Je to veľmi dôležité a ja si myslím, že časť slovenskej histórie, tá židovská komunita bola veľmi silná tu v Bardejove a medzinárodný je veľký záujem presne o tej histórie. Veľvyslanec nám prezradil, že v Bardejove našiel aj kútik Veľkej Británie, a to uličku Johna Lennona. Myslím, že pán Zajac robil veľmi, veľmi zaujímavú prácu a je to úžasné, aj dojímavé pre Brita vidieť presne tuto, ako on zahol k Beatlesom tu presne v Bardejove. V závere stretnutia nechýbal ani zápis do Bardejovskej kroniky. Zároveň primátor Boris Hanuščák britského veľvyslanca srdečne pozval aj na najnavštevovanejšie podujatie mesta, na najstarší a najväčší Bardejovský jarmok na Slovensku. Ja som vďačný, že som tu. Chcem sa tu vrátiť, keď môžem, a budem ako doporučiť aj kolegom na ambasáde, aby prišli tu do Bardejove za chvíľočku. Prehliadka víťazov regionálnych kôl a laureátov rusínskych a ukrajinských piesní Makovická struna, vnímaná aj ako sviatok najväčšieho skvostu kultúrneho dedičstva Rusínov Ukrajincov Slovenska, v sobotu 9. novembra oslávila svoje polstoročie. Sme radi, že tá láska k tomuto podujatiu sa fakticky dedí u interpretov, u spevákov. Keď
sme radi, že toto podujatie pretrváva v 7 regiónoch východného Slovenska, kde sa konajú regionálne súťaže. Predtým, než sa v športovej hale Mier rozozvučali hudobné nástroje orchestra Juliusa Salčana, v piatok popoludní v obradnej sieni mestského úradu sa uskutočnilo slávnostné prijatie zástupcov jubilejného festivalu Makovickej struny. Súčasťou zápisu do pamätnej knihy mesta bolo i dekorovanie pamätnou medailou na znak úcty. Jubilejnú Makovickú strunu blahoprajným listom pozdravil i primátor mesta, vyzdvihol jej poslanie a označil toto podujatie za jedno z najvýznamnejších kultúrno-spoločenských udalostí v starobylom Bardejove. Makovická struna počas svojich vyše 50 rokov, pretože 2 roky bola prestávka, zohrala veľmi dôležitú úlohu v uchovaní ľudového bohatstva, najmä teda ľudovej piesne, a ktorá vznikla vlastne pôvodne s myšlienkou, že na tomto podujatí sa môžu prezentovať len piesne málo známe, a samozrejme aj ten diapazon spevákov sa rozširoval. Medzi nich pred viac ako 20 rokmi prišla aj speváčka z iného než rusínskeho prostredia, laureátka 28. Makovickej struny z roku 2000. Musela som sa proste adaptovať na toto prostredie. Pán Sidor, pán Vincent Fedor, hej, pán Kárško, pre mňa to boli možno takí tí najbližší. V programe 50. ročníka Makovickej struny vystúpilo 26 spevákov, víťazov regionálnych kvôl i laureáti predchádzajúcich ročníkov, napríklad i dvojnásobný laureát Štefan Štec. Vystúpili i bývalí členovia Šarišanu. Aj vďaka archívu Ľuby Koľovej zo Slovenskej televízie a rozhlasu zaznelo niekoľko krásnych vyznaní Makovickej strune. V roku 1973 ja vtedy spívala v solo spívy a duo s bratrancom, a my vtedy vyhrali i v kategórii duet, i ja v kategórii solo spívu. Takže ja počínala jak laureát, že z prvého ričníka. Zakladateľom tohto podujatia bol nebohý Andrej Karško, ktoré sa konalo v bývalom dome pionierov, a potom sa to presťahovalo do závodného klubu Eroha Jasu a pokračuje to posledných viac ako 30 rokov v športovej hale Mier. Po tom, čo odišiel Andrej Karško, toto podujatie niekoľko rokov pripravoval bardejovský rodák Vincent Fedor, ktorý bohužiaľ tiež náhle zomrel. A to boli práve tie zlomy, keď sme museli ako organizátori hľadať ľudí, ktorí boli ochotní a ktorí to vedia robiť. Dnes sú už známi víťazi i laureáti 50. ročníka Makovickej struny. V kategórii trio sa nimi stali Timea Grnátová, Marika Tremková a Lívia Šelestáková. V kategórii duospev sú laureátmi Miroslav Kozák a Patrik Tyra, a laureátkou sa stala i Janka Magurová z Meného. Osobitnú cenu za reprezentáciu mesta a okresu Bardejov i šírenie ľudovej piesne udelil primátor mesta Monike Sorokovej z Bardejova. Blahoželáme. Je to pre mňa nesmierna česť, že vôbec môžem byť na tak tejto krásnej akcii. Proste jednoducho ja s tom Makovickou som žila. Jubilujúcej Makovickej strune cez videoprojekciu blahoželali i jedni z prvých laureátov festivalu. Veselte národ pri Beskydami. Že by studentka, z jakoj spivánky čerpajúc spivánky, nikda nevysochla. Aby sa našlo viac mladých ľudí, ktorí budú nielen ochotní vystupovať na scéne, spievať, ale aby sa viac zapájali aj do tej organizačnej činnosti. Na mnohaja i blahaja lítvam.